Ni za to aj ťa vidno. Vyjebeš sa. Kde je tá čička? O, ježi, vyššie dade. Daj mi jednu čičku. Jože. Ja budem dole. Jaj. Hej, to budem čička. Jaj, čička. Dali že jo. A už je dole, Hej, Dick. kokot koňov, choď si. Ďakujem, nemusel si. Chytaj. A keď to veverčky ide, Nevydalo. môžeme aj my? Skús. Čepka, ty tenké a hrubšie. Ty máš iba jedno hrubé, ty máš šiťatko, že zasraté. To či si dosvičí takto, nikto už dospie. Opäť nejde proti hlách. Ja víš, že jo. Počkaj, musíš si dať piero. Nuka? Dolámem. A tu ja to ste dolámem. Ale tu čož jede more veverička, korene? Ochutnaj ten list. Fuj ty kokolo, nejak to Simona. Ko ihliče, brutálne silné, to víš? Keď si poťahneš, tak normálne za... Pič, ja som slepý. Trošku. Pázme, tam sú šišky. Kde? Čičky. Ale na tie nevyskočí. Čo byni? Čičky. Nemá chru, že ty máš 3,2 megabit. Jaj. Kaže, ja chcem tiež. Po tej strechy by sa tam dalo dostať. Leb, Krista Mária, Boha, Jože, more. Vieš tu za Mária Jože. To bude rána, pozri. To je dielo, Ani do mňa, hej. to je náboj do toho, do diela. Si do mňa. A ja som do ty. Nie som gay, hej. Už to ona hovorila. Čistý debil. Ako ti to mám povedať? Hladný som. On je čistý debil, kokos. Ľubo. Kde je? Krista Mária. Žum. Písou. Dick Maňo. Maňo. Seba. Prestáku. Takého. Tata. Magra. Synovca. Svokra. Sovi. A mám 45 na. Čakaj, nie papiery sú nás, večer. Aj tu sú. Tu sú. Krista Mária, Boha. Krista Bendová. Prosím, pekne prestaň. Neží. Ale hej, Gečku.